Tak je to úspech, myslím, že sa nám jak či už skupina alebo tie dva zápasy, čo sme dohrali, sa nám podarili. Sme radi, že sme postupili ďalej a veľmi sa tešíme na to, čo nás čaká. Takže chceme samozrejme čo najďalej a budeme sa snažiť podať čo najlepší výkon. Čaká vás Luko Rauma. Znáš tam nejaký hráč, nebo víš, co od tohohle soupeře čakať? Neznám tam nikoho. Neviem ani čo čakať. Samozrejme, bude to kvalitný tým. Spravíme si na nich prípravu, tak jak na každého. A viac menej sa budeme skôr sústrediť na ten náš výkon, aby sme podali 100% výkon. A dúfam, že to dopadne dobre. Po Ilvesu je to další finský tým. Co je pro ně specifický, no, čím se vyznačujou? Tak už Ilves byl taky dost korčuliarský, rychlý tým. Typujem, že Luko bude podobně vybavený, takže je to ještě skoro, ještě ta příprava bude probíhat, takže určitě si k tomu něco povíme a nachystáme se. Chceme celou Ligu majstrov vyhrať. A budeme potrebovať vašu podporu. Príďte sa pozrieť na top európsky hokej. Tešíme sa na vás.